Nazdieľ, zdravím vás, Gorca, vítajte pri takom náhodnom vlogiku, glogiku, pretože vám musím niečo povedať. Pred pár minútami mi odišli rodičia, to znamená, že wow! To znamená, čo to znamená? Že ide sa točiť, konečne môžem začať točiť a úplne sa pri tom uvoľniť, čo som... tak som strašne rád z toho. A bude to Slenderman Arrival, takže bude to zatiaľ iba tá prvá misia, tých 8 papierikov. A ďalšie budú proste ďalšie diely. Ale aj tak som strašne rád. A ak ma náhodou vidíte zrkadlovo obrátenie, tak to preto, lebo točím cez PS4 kameru. Vidíte? Takto káblík. A tu je láska, ahoj zlatičko, čakaj joystick. Takže to vidno úplne všetko naopak, ako môžete vidieť. A vlastne v telke sa vidíme tiež, takže také... Tak toto je iné psycho, to je čistá epilepsia z tohto. Fuj. A Arona môžem ukázať, aha, pozrite sa, čo toto je. Until Dawn, váš obľúbený. No. 9. diel bude, ale neviem kedy, pretože teraz práve idem na toho Slendermana. Ešte sa mi nabíja foťačik, tam, ale to vám nejdem ukázať, lebo tam tá polka izby už je taká osobná, viete, že spálňa, posteľ, pyžamo a tak, vieš. No takže sa máte na čo tešiť, dneska máte Slendermana a dúfam, že sa budem bať. Sice tých 8 papierikov to je také klišé, pretože každý z vás určite hral Slendermana a vie, aké to je, už to také nejaké, to prvýkrát som hral Slendermana. Som to videl som ho úplne z diaľky a že preboha, Slenderman. A teraz už to bolo také, že idem a že Slender. Ale stane sa občas v tej hre proste, že vás ozaj vystraší, že kakáte magi v kockách, že to je fakt brutál. Takže takže vidíme sa pri dnešnom novom videu od Slendermana. Nazdňu.